strane. Som na slobode, je. A čo? Vidím veveričku asi. Aha, tam sú moji kamaráti, idem za nimi. Ahoj, veverička. Čo? Jak si sem prišla? Ja som bola asi v temnom lese a neviem, musela som prejsť bariérou, aby som sa dostala von. A vieš, že je temný les? To hľadáme, vieš? Tým smerom môžem vám viesť. Dobre, tak ideme. A ako si sa stratila, veverička? Ja som proste išla a potom ja keby som už nemohla odtiaľ výjsť, a keby sa vytvorila bariéra. Medzi tým, že som išla za horieškami, tak už som nevedela ísť späť. Presne ako bolo písané v tej knihe. Tuto je cesta. Nebude tu bariéra? A keď ideš tam, tak tam není bariéra, ale už nevieš odtiaľ výjsť. Dobre, tak poďme.